Tak vás vítam opäť vo Vinici, kde si dnes spoločne predstavíme jednu veľmi užitočnú vecičku, veľmi užitočnú pomôcku na každodennú prácu, hlavne pri čistení kmienikov. Ako určite všetci dobre viete, tak hlavne čistenie kmienikov akožto práca vo Vinici je docela bolestivá a zaťažujúca, hlavne svalstvo v oblasti chrbta, a rozhodne je lepšie si pri tom nejakým spôsobom pomáhať a uľahčiť aj pracovníkom samotným túto zaťažujúcu činnosť. Pre túto príležitosť sme vám chceli predstaviť spoločne s BS-kou náš úžasný plyžový kartáč, ktorý je veľmi vhodnou pomôckou a veľmi dobrým vybavením pre celú flotilu pracovníkov vo vašej vinici. Produkt si môžete kúpiť v klasickom prevedení, ako ho vidíte na týchto záberoch. To znamená, vždy je súčasťou klasická drevená násada, zakončená gulatinou. Samotný kartáč je z ocele a je pripevnený rovno na našej drevenej násade. Kartáč sa dá kúpiť aj samostatne a vlastne obsahuje dve sady silných plyžových kartáčov, ktoré sú ľahko vymeniteľné. Zároveň konštrukcia obsahuje masívny nôž, ktorý slúži na očistenie nežiaduceho ďalšieho obrastu. Celkovo sa dá s konštrukciou manipulovať pomocou jednoduchého imbusového kľúču a dá sa posúvať podľa šírky kmienikov, s ktorými pracujeme. A ako táto užitočná pomôcka funguje v praxi? Prikročíme k samotnému kmieniku, máme nastavený rázvor medzi obomi štetinami, priložíme štetiny ku kmieniku a plynulými pohybmi hore a dole zo všetkých strán začistíme povrch kmienika. Čo nám tam zostane, dokážeme dočistiť rukou, prípadne nožnicami alebo prídavným masívnym nožom. Je to veľmi užitočná pomôcka. Rozhodne doporučujeme do vašich viníc.